Ahoj, ja som Dominik Kopec a som scenarista, kameraman a strihač filmu Kríž. V tomto videu si pozrieme, ako prebiehalo natáčanie, ako prebiehali prípravy a všetko, čo sa dialo počas nakrúcania. Takže poďme na to. Ako vám to ide? Výborné. Viem zaviazať ruku. Keď som mal hotový scenár, začali sme riešiť hercov a priestory. Oslovil som aj Mišaka Štramáka, či by bol ochotný napísať nejakú titulnú skladbu k filmu a ten súhlasil, no a takto to začalo. Krv nie je voda a ja neviem, kto mi dodá. Takto to znelo, keď mi to Mišak posielal nahraté na mobil. No a takto to znelo, keď už sme na to točili klip, ktorý sme točili pri hraniciach s Českom. Pretože som tam natáčal 4-dňový festival a z neho som si odbehol natočiť takýto jednoduchý klip. Vo chvíľach tmy nechajme slnko žiariť, ty objavíš, že svetlo je stále tu. Ale poďme teraz viac k tomu filmu a k tomu natáčaniu. Keď som mal už hotový scenár, tak som šiel s Terkou, ktorá si v tomto filme aj zahrala nejakú kamarátku hlavnej postavy, ale aj doktorku alebo sestričku. Okrem toho pomáhala aj celkovo s filmom a šli sme spolu natočiť alebo vyskúšať si natočiť nejaké skúšobné zábery, aby sme už pri tom natáčaní vedeli, čo chceme točiť, ako chceme točiť a to nám pri tom natáčaní filmu ušetrilo kopu času. Film sme netočili za radom podľa scenára, ale museli sme sa prispôsobiť lokalitám, pretože niečo sme natáčali vo Vránove nad Topľou. Tam sme točili prvú scénu, poslednú scénu a takisto scény v kostole. Ako si to zatiaľ užívaš? Ukáž svoju ručku. Máš ju obviazanú, budeš mať ešte viac, že? Vďaka veľmi dobrej príprave a disciplíne všetkých zúčastnených nám to šlo naozaj rýchlo a tak sme natočili v ten deň ešte jednu scénu, s ktorou sme ani nepočítali, že natočíme v ten deň. Rolu otca si zahral Tomáš, ktorý hral aj farára alebo kňaza. A keďže sme to tam nechceli ukázať, že jeden herec hrá viacero postav, tak sme to museli natočiť tak, aby mu nebolo vidno do tváre. Dobre, tak takto improvizovanie sme spravili tento štipček. Ďalší deň sme točili v klube History, v nemocnici a v sanitke. Vznáša, prekonané kríže nám dávajú silu. Prekonané kríže nám dávajú silu. No a posledný, tretí deň sme točili Omierky doma, čiže celý film sme točili len 3 dní, ale to vďaka tomu, že mali sme dobrú prípravu, vedeli sme čo chceme, vedeli sme každý záber som mal napísaný, ako ho chcem natočiť, čiže už na tom placi sme sa nezdržovali, nemusel som tam nejako veľmi vymýšľať, sem tam bola nejaká improvizácia, ale prevažne som vedel, čo chcem točiť, takže to veľmi pomohlo, aby sme to nenatáčali 5 dní. Dobre, predposledný záber. No a potom, keď už sme film mali celý natočený a ja som ho mal nejako postrihaný, potreboval som tam ešte nejakú hudbu. No a niečo som si vytvoril cez umelú inteligenciu, no a s niečím nám pomohla Nina, hlavne s tými pasážmi, kde to bolo nejaké špecifické a kde som mal nejakú konkrétnu predstavu. Mami? Tak a to je asi všetko, takže ďakujem všetkým hercom, všetkým, ktorí nám poskytli svoje priestory na natáčanie a celkovo všetkým ľuďom, ktorí sa akokoľvek podieľali na tomto filme, ktorý bol inak točený ako voľnočasová aktivita. S niektorými ľuďmi sme nadviazali spoluprácu a možno sa vidíme v ďalšom filme. Krv nie je voda a ja neviem, kto mi dodá. V týchto
ťažkých chvíľach odvahu. Keď neviem, ako ďalej, zostáva len nádej. Bože, teraz ty si na ťahu. Mal som si myslieť, že nepríde. Dominik, pozor. V chvíľach tmy nechajme slnko žiariť. Ty objavíš, že svetlo je stále tu. Nad vlnami bolesti sa nádej vznáša. Prekonané kríže nám dávajú silu. To je mi ľúto, Mirka, čo sa už ale nedá dať. Prekonané kríže nám dávajú silu. Povedz nám, ako sa volá, že nie. Prekonané kríže nám dávajú Sofie silu. dáva rýchlo kurz v obezovaní.